Dobrý deň, moji milí sledovatelia. Teraz vám ukážem, čo v takých pokéballov sa nachádza, aké prekvapenie v nich čaká, ako sa dajú otvárať a znova zatvárať. Tak, teraz si ukážeme, ako sa dajú otvárať. Stlačíte toto biele tlačítko. Pozorne sa pozrite. Tak, a máme tu Pokémona. Volá sa Kubon. A teraz ideme to zatvoriť. Takto si ju rozprestriete. Zložite ju tak. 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 A týmto zatvorom dáme tu. A máme späť ju. A teraz ako Pokémona dať do toho. Otvoríte takto. Musíte držať. Pekne dáte toho Pokémona ďalej. A už ho máte. Teraz chcete vedieť aj, čo je v tomto? Dobre. Skúste si tipnúť, čo tam bude. No. Toto je Pikachu. A teraz znova zatvoriť. A teraz môžete si ho aj takto postaviť. Vidíte, drží vám. A teraz ho takto poskladáme. Tak, tak, tak a znova takto. A máte znova pokéballku. Teraz vám ukážem návod. Ja mám napríklad tohto Kubona. A tohto Pikachua. Rada budem, ak sa pochválite, akého vy môžete mať. Tak ďakujem za sledovanosť a toto bolo celé videjko. Dobrý deň, moji milí odberatelia alebo sledovatelia. Zahrám vám teraz takú ľahkú nácvičnú pesničku. Vôbec nie je ťažká. Ak máte záujem, môžete sa ju aj vy naučiť. Druhýkrát to budem hrať pomaly.